silní orkovia, ktorým hrozí vyhynutie, náš svet je mŕtvy. Si chcú podrobiť novú zem. S pomocou ľudí to môže byť inak. Jedinou záchranou je krehké spojenectvo medzi odvekými nepriateľmi. Spolčil si sa s ľuďmi proti svojim vlastným. Nech si mal v pláne čokoľvek, sprav to teraz! Pripravte sa na strhujúci stret dvoch svetov. Ak má môj ľud prežiť. Vo výpravnom dobrodružstve. Warcraft prvý stret. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.